Výluka na trati Prievidza Horná Štubňa, rokovanie bojnických poslancov, ale aj protest proti požiadavkám rodiny Baťovcov. To sú len niektoré témy dnešných správ regionálnej televízie Prievidza. Prajem vám príjemné sledovanie. Kedy opravia ulicu Škarvana? Bojnický rozpočet po tretej úprave. Zámok Baťovcom nedáme. Dajte si pozor, výluka na železnici. V priebehu tohto leta začalo mesto Prievidza so súvislými opravami povrchov vybraných ciest vo všetkých lokalitách. Ani zďaleka sa do zoznamu nedostali všetky nevyhovujúce cesty v meste. Medzi nimi je i jednosmerka na ulici Škarvana, ktorá patrí do centrálnej mestskej parkovacej zóny. Obyvateľ tejto časti sa pýta, prečo. Kedy sa plánuje opraviť povrch vozovky na jednosmerke z ulice Svätého Cyrila smerom na Škarvana a okolo Hornonitrianskych baní? Jazdíme tady denne desiatky krát a už je to naozaj neúnosné. Samá diera, samá jama. Myslím, že keď nie je problém opraviť a sfrézovať cesty na starom sídlisku, natiahnuť na ne nový asfalt a parkovacia zóna tam nie je, ľudia tam neplatia ako my v centre, tak kedy sa začne s opravou vozovky cez tieto ulice, keď ľudia platia a výsledky nevidíme? Radnica argumentuje tým, že cesty v celom meste sú v zlom technickom stave. Tento rok na opravy súvislých povrchov vyčlenilo mesto z rozpočtu 1 milión eur, pričom opraví cez 21 tisíc metrov štvorcových povrchu ciest. Vytipovali sme tie najhoršie cesty, ktoré sú a ktoré už mali byť dávno opravené. Škarvana nie je v tomto zozname a do konca roku 2013 ani v tom súvislom povrchu opravená nebude. Opravy výtlkov na cestách robí mestská spoločnosť Správa majetku mesta v priebehu celého roka a bude v tom pokračovať aj na rok. Podľa hovorcu mesta však spoplatnený parkovací systém v centre nemožno spájať s opravami ciest. Tieto peniaze idú do budovania parkovacích miest. A napríklad naposledy sme vybudovali parkovacie miesta na ulici Míšika, to je smerom na Košovskej ceste, alebo teda smerom ku Košovskej ceste. No a do konca roka 2013 majú vzniknúť parkovacie miesta rovnakého charakteru práve v lokalite ulici Škarvana. Nové parkovacie miesta buduje mesto na základe údajov získaných z prieskumu v centrálnej parkovacej zóne. Prievidza má spracovaný plán oprav súvislých povrchov ciest do konca roka 2016. V prípade jeho realizácie by bola väčšina mestských komunikácií v priebehu nasledujúcich 3 rokov opravená. Záleží to od vyčlenenia financií na tieto účely v rozpočte mesta. Ak všetko pôjde ako má, tak budeme pokračovať i v nasledujúcom roku. Písateľ mailu poukazuje i na vodorovné značenie parkovacích miest. Podľa neho sú rozmery pozdĺžného státia na bývalom chodníku na ulici Škarvana menšie ako na Jesenského ulici. Ja neviem, kto a prečo dal rozmery parkovacích miest iné a strašne by ma to zaujímalo. Podľa mesta sú všetky rozmery parkovacích miest v súlade s platnou legislatívou. Určuje ich norma pre odstavné a parkovacie plochy, ktorá umožňuje ich minimálne a maximálne rozmery. Tie normy poukazujú aj na nejaké priestorové dimenzie tej ktorej cesty, alebo na to, či je tam parkovanie pozdĺžne alebo priečne, alebo či sa parkuje v kopca. V prípade ulice Jesenského ide o svahovitý terén a preto sú tu parkovacie miesta dlhšie. Samozrejme, aby nedošlo k nejaké zbytočné havárii pri štartovaní auta podobne. Všetky parkovacie miesta boli odsúhlasené dopravným inšpektorátom a cestným správnym orgánom. Vyhodnotenie letnej turistickej sezóny v Bojniciach, príprava mesta na zimnú údržbu, tretia tohtoročná úprava rozpočtu mesta. Aj tieto témy boli predmetom rokovania bojnických poslancov. Zasadnutie poslaneckého zboru zvolal primátor František Tám na štvrtok 24. októbra. V úvode zasadnutia poslanci prerokovali správy týkajúce sa kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta. Schválili úhradu časti straty regionálnej televízie Prievidza za rok 2012 podľa výšky podielu na základnom imaní spoločnosti. Vzali na vedomie správu o činnosti dobrovoľných hasičských zborov 1 a 2 za prvý polorok 2013. V tomto bode vystúpil poslanec Jozef Holička a zdôvodnil požiadavku hasičského zboru o poskytnutie prostriedkov na nevyhnutné materiálne vybavenie. Bez rozpravy poslanecký zbor zobral na vedomie vyhodnotenie tohtoročnej letnej turistickej sezóny. Návštevníkov bolo dosť. Viete dobre, že leto bolo horúce, tak väčšinou sa určite zdržiavali na tých kúpaliskách pri vode, ale podľa tých parkovisk, čo prevádzkuje mesto, tá návštevnosť, môžem povedať, že v Bojniciach bola dobrá. V rámci hudobného leta bolo v meste 19 koncertov, ktorých návštevnosť bola priaznivá. Schválením prešla aj príprava technických služieb na zimnú údržbu 2013-2014. Technické služby sú pripravené na zimnú údržbu. Majú pripravené traktory, radlice,
Mercedes k dispozícii majú, takže určite, keď nápadne 2 metre snehu, že všetko nestihnú, vždycky budú sťažnosti, lebo všade sa nedá. Najprv u nás, čo sú kopcovité tie ulice, tak v prvom rade musia ísť tam odrnúť a potom tie roviny odrňajú. No. Na úrovni 75% je plnenie rozpočtu zariadenia pre seniorov domov dôchodcov k 30. septembru tohto roka. Vyplynulo to zo správy, ktorú bojnické zastupiteľstvo schválilo. Schválením prešli zásady zloženia a použitia finančnej zábezpeky za užívanie nájomného bytu. Určujú použitie zloženej zábezpeky na osobitnom účte. V zásadách je presne zadefinované, kedy a na aký účel môže mesto tieto peniaze použiť. V ďalšej časti rokovania poslanci schválili návrh na odňatie majetku zo správy základnej školy a jeho zaradenie do majetku mesta Bojnice. Ide o nehnuteľný majetok, ktorý bol obstaraný z kapitálových výdavkov základnej školy v rámci rozšírenia kapacity materskej školy. Škola majetok odovzdala mestu bezodplatne. Poslanci vzali na vedomie správu o plnení rozpočtu mesta k 30. septembru 2013. Plnenie bolo zhruba 75%. Niektoré príjmy boli vyššie. Podpísal sa pod to výber miestnych daní a poplatkov, ako i daní z nehnuteľnosti, ktoré daňovníci zaplatili za celý rok bez využitia splátok. Vo výdavkovej časti bežného rozpočtu mesto postupuje opatrne. Je to aj tým, že radnica nevie, aké budú podielové dane do konca roka. Vývoj súčasnej ekonomickej situácie odzrkadľuje tretia tohtoročná úprava mestského rozpočtu, ktorú poslanci schválili. V nej je premietnuté oznámenie dotácií na prenesené kompetencie v oblasti školstva, použitie finančných prostriedkov z Fondu rozvoja bývania, ako i použitie peňazí rezervného fondu. V príjmovej časti sa vypustili niektoré príjmy z dotácií na investičné akcie. Bolo to z dôvodu neúspešnosti niektorých predkladaných projektov. Poslanci sa uznesli aj na započítaní vzájomných pohľadávok s mestom Prievidza za deti v centrách voľného času. Blok pred prerokovaním žiadostí týkajúcich sa predaja a prenajmu nehnuteľnosti uzavrelo schválenie výročnej a konsolidovanej výročnej správy mesta Bojnice za rok 2012. Proti požiadavkám rodiny Baťovcov o navrátenie majetku protestovalo v sobotu 19. októbra niekoľko desiatok ľudí. Zhromaždenie zorganizovalo pred Bojnickým zámkom občianske združenie Vzdor, Hnutie práce. Zámerom je zabrániť odškodneniu podnikateľskej rodiny za skonfiškovaný Bojnický zámok. Potomkovia Jána Antonína Baťu, niekdajšieho zlínskeho podnikateľa, žiadajú od štátu finančnú náhradu za skonfiškovaný majetok na základe Benešových dekrétov. V tom je zahrnutý i Bojnický zámok, ktorý svojho času Baťa vlastnil. Túto požiadavku považujeme za absolútne nepripustnú a absolútne nemorálnu. Peniaze zo štátneho rozpočtu sú vlastne dane pracujúcich ľudí, dane z ich miest, že sú to peniaze vyrobené pracujúcimi ľuďmi a nie baťovcami, preto baťovcom tieto peniaze nemajú čo patriť. Podľa organizátorov protestu je zámok dielom pracujúceho ľudu a má patriť celej spoločnosti a nie súkromníkovi. Každý človek musí mať právo na tento zámok radne chodiť, ako na kultúrnu pamiatku, oddychovať tu, vzdelávať sa, musí byť v službách celej verejnosti. Samotných Bojničanov protest v centre mesta nezaujímal. Pristavovali sa skôr návštevníci a kúpeľní hostia. Petíciu, ktorú organizátori pripravili, podpísalo v Bojniciach 70 ľudí. My vieme, akú úlohu zohral Baťa. Jemu nejde o zámok, o jeho udržiavanie. Jemu ide o, aby vycicaval peniaze zo slovenského ľudu. Tak, ako vycicaval, odkedy je Baťom. Pretože vždy žil z rúk robotníka. Právny zástupca rodiny Baťovcov sa pre denník SME vyjadril, že majetok má hodnotu niekoľko miliárd eur. Baťov vnuk John Nash hovorí, že získané peniaze by investovali na Slovensku. Založili by za ne Univerzitu Jána Antonína Baťu a informačné spoločnosti, ktoré by priniesli práce v regiónoch, kde mal Baťa závody. Tak je to úplná hlúposť, preto lebo na čo ich dávať Baťovcom tie peniaze. Ak ich tu už raz máme, tak ich vieme použiť na to vzdelávanie my sami. Občianske združenie zorganizovalo protest aj napriek medializovanej správe, že konanie o žiadosti rodiny Baťovcov o odškodnenie za znárodnený majetok koncernu Baťa na Slovensku je momentálne prerušené. Veci bolo prerušené z dôvodu doplnenia písomných dôkazov zo strany žiadateľov. Ide o listinné dôkazy, ktorými žiadatelia potvrdia, že si môžu nárokovať náhradu za znárodnený majetok koncernu.
koncernu Baťa na Slovensku. Okrem toho žiadame aj o doplnenie dokladov, ktoré preukážu, že sú oprávnenými dedičmi a účastníkmi konania. Je to v podstate také aj naše malé víťazstvo, že vlastne tento proces bol pozastavený a vlastne nejde ani tak o to, že či Baťovci alebo nie Baťovci. Sme proti tomu, aby vlastne ktokoľvek mohol mať v súkromnom vlastníctve takúto historickú pamiatku. Protestujúci zaslali otvorený list prezidentovi, predsedovi vlády a ministrovi kultúry. Vyzývajú ich, aby zabránili vráteniu Bojnického zámku do súkromných rúk Baťovcov. Rozsiahla výluka na trati Prievidza Handlová Horná Štubňa sa začala už 21. októbra. Práce na tejto trati by mali trvať do 10. decembra. V tomto čase platí výlukový cestovný poriadok, ktorý priniesol aj niektoré obmedzenia pre cestujúcu verejnosť. Dôvodom rozsiahlej výluky na trati Prievidza Handlová Horná Štubňa je komplexná rekonštrukcia železničného zvršku. Rekonštrukčné práce sú naplánované na 51 dní v tomto roku. Železničná spoločnosť Slovensko pripravila pre cestujúcu verejnosť opatrenia v železničnej osobnej doprave. Denné výluky na trati Sklené pri Handlovej Remata v čase od 8.15 do 15.20 hodiny sú naplánované v dvoch etapách. Tá prvá začala v pondelok 21. októbra a končí sobotou 26. októbra. Druhá je plánovaná od 15. do 25. novembra. V tom čase sú niektoré vlaky odrieknuté bez náhrady. Týka sa to aj vlakov, ktoré premávajú v opačnom smere. Niektoré z týchto spojov využívajú aj študentky, budúce pedagogičky, ktoré cestujú do školy v Turčianskych Tepliciach. Správa o výluke ich rozhodne nepotešila, vzhľadom k tomu, že vlaky, ktoré využívajú, sú odrieknuté bez náhrady. Pravidelne cestujem do školy a na internát vlakom, keďže iný spôsob cestovania do Turčianskych Teplíc dosť blízko vzdialenej Prievidze ako vlakom neexistuje. To, že tento spoj nebude nahradený autobusom, ma zaráža. Neviem, ako budem chodiť do školy, keďže nevybavili náhradu. Celý týždeň som na internáte, ale tiež sa potrebujem dostať v nedeľu na internát a v piatok domov. Vybavia nám náhradný spoj alebo Slovenská železničná spoločnosť sa rozhodne financovať študentom drahé autobusy? Odrieknutie vlakov bez náhrady je z dôvodu, že v úseku Remata Sklené pri Handlovej neexistuje cestná komunikácia. Železničná spoločnosť Slovensko tak nemá ako zabezpečiť náhradnú autobusovú dopravu. Železničná spoločnosť upozorňuje cestujúcich, že v dňoch od 27. októbra do 14. novembra a 26. novembra do 10. decembra je plánovaná nepretržitá výluka na trati Prievidza Horná Štubňa. V tom čase bude na trati Prievidza Horná Štubňa platiť výlukový cestovný poriadok. Počas októbra a novembra budú prebiehať viaceré výluky na odlišných úsekoch trate. Keď bude vylúčený úsek, kde existuje cesta medzi železničnými stanicami, železničná spoločnosť Slovensko v tomto úseku autobusy zabezpečí. Časové polohy viacerých vlakov budú v tomto čase zmenené. Treba rátať so skorším odchodom jednotlivých spojov o zhruba 15 minút. V úseku Handlová Remata budú vlaky nahradené autobusovou dopravou. Takisto aj osobné vlaky číslo 5614 a 5615 v úseku Handlová Prievidza budú vedené náhradnou autobusovou dopravou. Autobus bude pripravený na železničných staniciach v Handlovej, Chrenovci a Prievidzi. V Remate bude autobus pristavený pri železničnom nadjazde v Rástočne a Jalovci na autobusovej zastávke Slovenskej autobusovej dopravy. Všetky informácie o výluke na železničnej trati Prievidza Horná Štubňa získate aj na stránke www.slovakrail.sk. Spoznávali handlovskú samosprávu. Výstava Senior záhradkár. V Bojniciach rastie aj hľuzovka. V útorok 22. októbra zažila Handlová veľké sťahovanie žiakov základných a materských škôl. Všetci totiž chceli nazrieť do tajných zákutí mestských organizácií. Navštívili úrad, knižnicu, dom kultúry, plaváreň, podnikateľský inkubátor či mestskú políciu. Už 9. ročník Dňa otvorených dverí prilákal okolo 700 detí s pani učiteľkami. Mestský úrad sprístupnil veľkú zasadaciu miestnosť, obradnú sieň a jednotlivé oddelenia. Žiaci sa dozvedeli zaujímavosti o meste, mohli sa porozprávať s poslancami a hovorkyňou mesta. V kvíze odpovedali na jednoduché otázky, za čo dostali sladkú odmenu. To je veľmi potešiteľné, už po tých 9 rokoch môžeme povedať, že keď sa začali otvárať dvere u nás v samospráve mesta Handlova, tak v podstate aj školy, ktoré
taká hlavná cieľová skupina, nevedeli o tom meste veľa. Teraz napríklad na tomto ročníku už deti prídu pripravené, vedia o tom meste naozaj veľmi veľa, vedia, koľko tu býva ľudí, vedia, čo tu je, aké sú tu organizácie, vedia napríklad rôzne historky aj o našej Kataríne. No a samozrejme aj tie otázky už od tých úplne najmenších prváčikov alebo škôlkarov sú už také veľmi kompetentné a už vám presne vedia povedať, rozprávajú sa aj doma s rodičmi, že čo sa im páči, čo by chceli v našom meste. Takže sme veľmi radi, že už prichádzajú také otázky a tí žiaci sú takí veľmi aktívnejší. Deti sa zahrali na poslancov a v zasadacej miestnosti hlasovali napríklad o pridelení financií na ich materskú školu. A v škôlke u vás chceli by ste niečo nové? Mhm. Čo? Nejakú rybu, akvárko, také niečo. A to ste si odsúhlasili, že aj hračky dostanete, to by si chcel? To by som chcel aj na doma. Vy ste aj hlasovali ako poslanci. Chcel by si byť poslancom v budúcnosti? Áno. A prečo si sa väčšinou zdržal, že si nehlasoval ani za, ani proti? No lebo. Si taký nerozhodný? Áno. Obradná sieň sa v tento deň stala miestom viacerých sobášov. Vyskúšať svadbu na vlastnej koži si chceli najmä tí najmenší. Sa mi páčilo to, ako sa Žanetka oženovala. Môžete sa nám predstaviť, ako sa voláte? Lea Mazanová. Ja som Lacko Halbavi. A vy ste sa aj poznali predtým, ako ste sa išli zosobášiť? Áno. Čo vieš o neveste? Nič. Neviem ešte. A ty vieš niečo o ženichovi? Áno. Môžeš nám aj povedať? Chodili sme spolu do škôlky. A tam sme sa niekedy spolu hrávali. Deti sa tiež zoznámili so zberom a triedením odpadu v meste. Máme takú prezentáciu tento rok aj pred mestským úradom, nakoľko Hatér je trošku ďaleko, aby tu detičky nemuseli teda chodiť. No a samozrejme objasní napríklad aj tú sociálnu vec. Jazmín si pripravil také veľmi také pekné tvorivé dielničky. No a máme aj takú novinku, hlavne komunikovať aj novinky, ktoré sa dejú v samospráve. Tento rok sme si pripravili aj prezentáciu napríklad projektu centrálnej mestskej zóny, ako by mohla vyzerať taká vizualizácia. V mestskej knižnici sa deti zahrali na knihovníkov. Vyskúšali si napísať niečo na starom písacom stroji. Mne by sa tu páčilo, že by sme tu mali takú knižnicu, kde by boli iba detské knižky. Teraz ste v knižnici, tu ste čo všetko robili? Čo sa ti tu páčilo? Všetko sa mi tu páčilo. A môžeš nám povedať aj, čo ste robili? Sme tu obalovali knižky, pečiatkovali, sme snímali. Ty chodívaš do knižnice, keď máš voľný čas? Niekedy áno. A aké knižky najradšej čítaš? Všelijaké. V mestskej plavárni si deti mohli pozrieť, kde sa čistí voda a zároveň si počas celého dňa zaplávať zadarmo. Veľký záujem bol aj o návštevu mestskej polície. Najviac sa mi páčil kamerový systém, ktorý tu je 24 hodín denne. Sú tam 4 nové kamery, ktoré sú umiestnené na 4 rôznych miestach. Áno, keď operátor kamerového systému vlastne zistí, že niekde dochádza k nejakej bitke, dajme tomu, tak na to tu má vysielačku, vonku je hliadka, to sú dvaja policajti vo vozidle služobnom. Áno, takže on ich ohlási vysielačkou, oznámi im, kde sa čo deje. Žiaci si tiež mohli zblízka obzrieť policajnú papuču na auto alebo čítačku čipov na domáce zvieratá. Zároveň si vypočuli poučné informácie z práce mestskej polície. Z celodenného výletu deti odchádzali plné dojmov. Už teraz sa v Handlovej pripravujú na jubilejný 10. ročník Dňa otvorených dverí. Seniori z denného centra v Necpaloch sa dali dokopy so záhradkármi a regionálnym spolkom včelárov v Prievidzi, aby pripravili výstavu ovocia, zeleniny a ochutnávku medu. Návštevníci si mohli túto výstavu pozrieť počas 2 dní v Dome kultúry v Necpaloch. Poprvýkrát bola v Necpalskom dome kultúry výstava ovocia a zeleniny, ktorú pripravili seniori z denného centra v Necpaloch. Máme tu prevažnú väčšinu záhradkárov, ktorí sú organizovaní aj v iných kluboch, tak sme sa rozhodli, že v spolupráci so záhradkármi z Necpal túto výstavu zorganizujeme. A keďže v záhrade patrí aj včela a oslovili nás aj včelári, no tak potom sme prijali do tejto výstavy aj včelárov, aby reprezentovali svoje výrobky a myslím si, že
to bude mať asi úspech. Prestrihnutím pásky poverili organizátori primátorku mesta Katarínu Machačkovú. Ja sa veľmi teším, že poprvýkrát táto akcia sa organizuje práve aj na území Necpál. Je to príležitosťou ukázať výsledky práce záhradkárov, včelárov a všetkých tých, ktorí niečo robia, niečo aktívne a chcú sa pochváliť, ale myslím si, že je to veľmi dôležité, pretože sa ľudia stretnú, porozprávajú, potešia z toho, čo sa im podarilo. Počiatočné obavy organizátorov, či sa záhradkári prídu pochváliť svojimi výpestkami, sa nenaplnili. Báli sme sa, že tá výstava bude trošku chudobnejšia, lebo toto leto veľmi záhradkárom neprialo, ale som sama prekvapená, že aké pekné výpestky doniesli záhradkári, aj naši členovia. No a niektorí si dali záležať aj na výzdobe svojich stolov. Aj tieto pekné obrazy vytvorili šikovné ruky dvoch členiek denného centra. Tak ja som sa so susedom tuto dohodla, že sa spojíme a že niečo vymyslíme. Takže to je nápad obidvoch. Najskôr si vytvorili nákres, ako bude ich obraz ovocia či zeleniny vyzerať. Vyskúšali sme si to doma a už sme to potom tu len aranžovali. V piatok 18. októbra sme sa zastavili ešte na jednej výstave. Tentokrát to bola výstava húb, ktorú pripravili študenti 3. ročníka Obchodnej akadémie v Prievidzi. Študenti Obchodnej akadémie v Prievidzi, ktorí navštevujú turisticko-hubársky krúžok, mali mnoho zvedavých otázok. Aj preto zorganizovali výstavu húb na svojej škole. Odborný dohľad nad výstavou mal Ján Červenka zo Slovenskej mykologickej spoločnosti pri Slovenskej akadémii vied. Bez toho sa nedá takáto výstava urobiť, tak sme ho požiadali cez osobný kontakt a bol taký laskavý, že prišiel a je ochotný nám huby určovať. Všetky huby, ktoré boli na výstave, nazbierali študenti školy a pochodili nielen okolité lesy. Sú tu huby aj z iných oblastí, lebo keby sme sa sústredili len na tieto, tak by bolo málo druhov. Čiže my sme museli ísť aj ďalej, pri Zvolen, Žiar nad Hronom a aj odtiaľ sú. Ale väčšina je odtiaľ to. Pre študentov bola pripravená aj prednáška o hubách. Už počas tých príprav som našiel nejaké hryby, ktoré som nikdy nezbieral a dozvedel som sa, že sú jedlé a dokonca, že sú aj veľmi chutné. Odborník radí zbierať len tie huby, ktoré poznáme. Všímať by sme si mali hlavne základné znaky. Tie môžete nájsť aj v atlase húb. Mal by si hlavne prečítať tie opisy, ktoré sú tam, pretože tie hovoria viac často ako ten obrázok. Prednedávnom prebehla médiami správa o otrave bedličkou. Tú si neskúsení hubári môžu ľahko pomýliť s bedľou. Treba poznať jej hlavné znaky. A u bedle napríklad je posuvný prsteň, u bedličky je ten prsteň prirastený. Myslím si, že je to dôležité naučiť sa tie znaky a rozpoznania tých jednotlivých hríbov, ako je napríklad u tej bedličky. Vedeli ste, že v našom regióne sa dá nájsť aj hľuzovka letná, ktorá je gurmánskou lahôdkou? Dá sa nájsť v okolí bojníc vo vápencových pôdach a dubových lesoch. Konkrétnu lokalitu sa nám však zistiť nepodarilo. Hľuzovka letná býva veľmi vyhľadávaná a dá sa povedať, že aj vyvažovaná zlatom, lebo jedno kilo týchto hľuzoviek stojí aj 1000 eur, takže to je taká gurmánska lahôdka. Huby by sme mali zbierať len v lese, pretože častokrát naťahajú do seba aj nežiadúce splodiny či dokonca radioaktivitu. Niektoré huby dokonca rastú na jadrových reaktoroch, bolo zistené, a vlastne môže to uškodiť tomu zdraviu. V dnešnej reportáži sa budeme venovať problematike odpájania od centrálneho zdroja tepla v Handlovej. No a v pondelkovom regióne vám predstavíme zaujímavého muža, nového dekana prievidskej farnosti Vladimíra Slováka. Prežite príjemný zvyšok dnešného dňa. Dovidenia.